Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Slovensku. Nachádzame sa v Lenartove, prišli sme za 5-ročným Janičkom, ktorý trpí autizmom. Prejavuje sa to vlastne v 3 základných oblastiach, v sociálnej interakcii, v komunikácii, správania a záujmy. Čo sa týka sociálnej interakcie, je tam problém s nadväzovaním vzťahov, nekomunikuje, nevie ukázať, keď ho niečo bolí alebo čo mu je. Jeho základná komunikácia spočíva v tom, že on ma zoberie za ruku a zavedie ma tam, kde chce. Je hladný ku chladničke. Oni nevedia nadväzovať ako tie kamarátstva, ale zase prejavuje sa to tak, že každé dieťa je iné. Hej. Niektoré deti si vyžadujú celodennú starostlivosť, iné vedia potom fungovať samostatne. Mal to od narodenia tento autizmus? Rodič si všíma, teda ja som si začala všímať, že je iný, že sa to prejavuje tak do 3 rokov si to všimnete. Vlastne všimnite si to hlavne tým, že chýba očný kontakt, nereaguje na meno. Čo je pre vás ako rodičov najťažšie? Najťažšie je to, že nemôžeme ísť spolu nikde. Keď má zlý deň, alebo nechce, tak ho nezostanete tam na silu, hej. On má rád vodu, ale keď niekde nechce ísť, tak tam nepôjde, hej. Poďme sa trochu porozprávať o tých terapiách, aké musí Janík podstupovať. Prosím, približte nám to, ak nám viete povedať aj, koľko vás finančne výjdu mesačne, lebo to nie sú lacné veci. Závisia od našej finančnej situácie. My chodíme do terapeutického centra v Starej Ľubovni, máme to poprvé blízko, chodí tam rád a chodí tam minimálne 3-4 ročne, aj viackrát. Záleží podľa financií. Sú to také týždenné terapeutické pobyty a vlastne vďaka tým terapiám sme sa posunuli pred, čo sa týka hlavne stravy, že už nie sme na mixovanej strave, už ochutnáva aj iné nové veci, jedla. Tento týždenný pobyt v tom centre Neurorast stojí 1200 eur, plus 2-krát sa nám podarilo absolvovať delfinoterapiu v Turecku. Na čo by ste využili vyzbierané prostriedky? Tak určite by sme ich využili na pobyt v centre Neurorast. To je kľúčové a prvé. Popri tom, keď sa nám akože podarí, tak aj tú delfinoterapiu. Pretože veľa som o tom čítala, aj sme to absolvovali a určite má tiež kľúčový význam. Aký je Janíčok ako chlapec? Je to šťastné dieťa. Veľmi sa teší. Strašne rád má dopravné značky. To funguje na tom už asi rok a tie si skladá presne. Je to proste šťastné dieťa. Prispejme spolu Janičkovi na jeho dôležité rehabilitácie, aby ďalej napredoval. Rádio Slovensko. Slovensku.